princeznička moja, dieťa moje. Čo ti to urobil? Prepačte, by ste jej dade? Len pomaly, aby ste jej neublížili, dobre? Ja ublížiť svoje dcere? Nikdy. Ale jeho zabijem za to, čo jej vyviedol. Staral som sa o neho ako vlastného. A on za to, že ho nechcela. Aj robotu som mu ponúkol. Robil u mňa na baráku. Ak nebude jeho, tak nebude nikoho. Počkajte, on ju? Vieš ty, koľko ja som sa nadrel, kým som sa vypracoval. Vyštudoval som konzervatórium. Hral som vo veľkých mestách, vo veľkých orchestroch. Len aby moja dcéra vyrastala v paláci, nie ako ja, v osade. A potom začal za ňou behať tento had. Taká nula! Poďte. Dám vám niečo na upokojenie. Poďte. Vrátime sa. Poďte. Nech sa páči. Sandra. Takže je to bohatá Rómka a biely chudák. Zdá sa, že vaša pôvodná historka má vážne trhliny. Dobre. Tak som sa pomýlila. Musíte hneď útočiť. Sandra, dávajte si pozor na to, čo vravíte a schladte vašu vášnivú krv. Inak sa vám bude stávať, že sa budete mýliť často a zbytočne. A to si ako budúca lekárka nemôžete dovoliť. Teraz takmer o nič nešlo, ale... Počkajte, o nič nešlo? Bielý chalan chcel z pomsty otráviť rómske dievča? Myslíte? Takže znova ste si taká istá? Dobrý deň. Vy ste doktorka? Áno, som psychiatrička. Rada by som sa s nimi porozprávala. S oboma. Je tu stále možnosť, že to chceli spraviť spolu? Nie. Moja dcera by sa nikdy nechcela zabiť. Študuje a ide sa vydávať za Vajdovho syna. On to urobil. Prosím vás, pomôžte mi ju preložiť niekam inám. Nesmie byť vedľa neho už ani minútu. Porozprávam sa s primárom.